tak to je pekný vysavač. Ale mne zapalovanie zaplo, niekde tu musí byť. Miro, prosím ťa, kde je kľúč? No dobre. Aby ste sa zorientovali, je to momentálne aktuálne najrýchlejšie nové C-ško na Slovensku, lebo C45-ka ešte tu nie je, C-43-ka, ktorá prvýkrát bude mať štvorvalec, to je C-43-ka, ktorá má tiež rovnako prvýkrát štvorvalec, predtým tam bol šesťvalec. Auto má 400 koní, hej, má toto nové C-ško so štvorvalcom. No, nemôžem povedať, že by to išlo smerom lepším, čo sa týka atmosféry v tom aute. Kde si to ide? Jasne, že prečo mi nešlo 400 koní, ale ten zvuk je hrozný. Normálne sa cítim taký, ja neviem, brutálne odizolovaný. Maťo, povedz mi, čo si myslíš, ako bude znieť C63, keďže tam je rovnaký štvorvalec ako tu. Tak ťažko povedať, ale naozaj musím povedať, že som nie že sklamaný, tak ja som vedel, že to už nebude taký zvuk ako 6-valec, a to pritom tá predošla 43 mala krásny taký hutný 6-valcový zvuk. Akože tu je to také pod paplonom. Mám pocit z toho radenia, je to také ako keby možno agilnejšie ako s tým 6-valcom, taká tá pružnosť, výbušnosť, ale zvukovo je to R-kový Golf má lepší zvuk. Áno, R-kový Golf má lepší zvuk. Ja neviem. Normálne, kámo, ja by som toto je horšie, ako keby to auto bolo elektrické, mi príde. Prisahám, kebyže je elektrické. Najmä v kontexte tej minulosti, že vieme, aké tie AMGčka 6-valcové, 8-valcové boli, alebo povedzme toto nové SL-ko, z ktorého sme teraz práve presadli, a dobre, je to auto bez strechy, má to 8-valec, takmer 600 koní, takže jasné, že sme išli do horšieho, ale To, vieš, že to už mi príde normálne, že je také násilu auto s motorom. Ty máš pocity, ja mám iba tak akože spojastové, a už to. Po pár zákrutkách musím povedať jednu vec, to auto nespráva sa zle na tej ceste, je dobre vyvážené, veľmi agilné, čiže na tých cestách príde mi aj na volante oveľa ľahšie, no však jasné ako 8-válec. Tak toto je viac pekné okreskové auto. Tak toto povedz. Nie, že diplomaticky, ale Počkaj, ale ešte tú cenu, kámo. 114 174 €. To auto stojí 114 000 eur. 115 000 eur. Obo 114 000 eur. Dole čapicu. Akože všetko nad to. Dole čapicu, všetko nad to je. To je, za mňa je to auto drahé. Slabý športový duch mi to príde. Dobre sa ovláda, dobre sa šoferuje. Ale za tie peniaze, choďte do M3. Tak to je. Nie do C43. Neporovnateľné. Kde je ten oný? Si si zabudol suspenzor. Dobre, si mi ho neobchytal. Kam ideš? Chcem sem počuť. Daj mi v 5 vetách. Zvuk 0 bodov. Dobré riadenie. V zakrutách cítiť takú dosť ľahkosť od toho auta, minimálne v kontexte tých iných, čo tu sú. Cena, akože ja úprimne poviem, sa C-čko veľmi páči. Design, technológie, aj ako to jazdí, ale za 114 000 eur mi povedz jeden dôvod, prečo by si si niekúpil toto na nie M3. Akože dobre, M3 je ešte, akože M3 je ako C63, ale už iba táto 43 stojí toľko. So štvorvalcom. Tak akože jazdí to dobre, ja som není až taký pesimistický však, ako ty. Ne, však jazdí to dobre, áno, ale proste no, teda veľmi dobre to jazdí. Hlavne to porovnať, ja neviem proste. Ale akože, keď to dáš do súvislosti, že aj keby to stalo, že 80 000 a povieš mi, že buď toto, alebo 340 i, tak akože dobre, interiér, vravím, mi sa to C-čko veľmi páči všetko. Áno, je to tu celkom úzko. Ale ten 6-válec je 6-válec. Neviem, no. Povedz mi, koľko bodov z 10 tomu dávaš, keď všetko vieš. Normálne, že všetko zbude do kontextu. Však není to zlé auto, to je jasné, že není zlé, len 6? No, asi tak, ja som tiež som, že 5.
Proste mňa to, mňa to zabíja tá cena. Cena, no, tá cena to zabíja. Takže 114 tisíc, nech sa nikto na mňa nehnevá, ako dobre. Ako v tejto Audi, výbave, hej? Auta, ale... ceny Audi idú extrémne hore, ale... Toto je brutál, toto je proste... Si pamätám, keď som dostal tú M3, Competition, X-Drive, všetko, São Paulo, Yellow, Carbon a 120 tisíc, tak som si hovoril, kúľa, že 120 tisíc, že to sa kedysi M5-ky kupovali. Ale akože toto 114, tak ako... Take my money and dajte mi M3. Aha. Hej. Pokračujeme do ďalšieho auta. Čo je skratka AMG. Jak? All money gone. Pravo, nástupce čaká na svätý grál, ktorý tu máme, respektíve auto, ktoré má výkon 843 koní, cez 1400 Nm a je tak premotivované, že sa s ním, podľa mňa sa s ním že v race režime ťažko cúva. Ja neviem, ono je až moc rýchlo, keď príde. Boha, živka, akože, to je na tom plyne brutálne premotivované. Auto má, aby ste rozumeli, vpredu 8-válcový motor, vzadu ďalších 190 koní na elektromotore. To je veľký nezvyk, ako sa to auto šoferuje, pretože je strašne citlivé na plyne. Podľa údajov má v podstate 2,8, 2,9 na 100. Jasne, že mi to zase začína pršať. Akože kámo, je potrebné na aklimatizovanie pár chvíľ, lebo... Tak zvláštne to dávkuje ten krútiaci moment. Že nie, že on príde, on tam je v sekunde, keby ste šoferovali elektriku. Dobre. Jak divá. Kokos, to je neuveriteľné. Akože sila toho auta je premotivovaná na desiatu. A musím povedať, že toto... to je dobré, že som si hneď vypol v takom aute stabilizáciu. Je asi najsilnejšie auto, ktoré takto šoferujem. Ťažké, jak svinia na tom pedále. Mm. To niekto pekne driftol, ty kokos. No ja. No. Nedovolím si s tým ísť úplne ešte viac na hranu. Neviem, že som si to teraz ja užil viac ako ty, lebo držať tú kameru pri týchto gečkách. Táto je ďakujeme. Až hnusne rýchle, neuveriteľne, odporne, v dobrom slova zmysle rýchle. No ak sa sťažujeme v nových autách na... Čo ti jebe? Kámo, 2 kila pomaly na takéto rovinke to. Ak sa sťažujeme na nových autách, že sú dlhotrvajúce, kým zameru. Presne tak. A že opozdená reakcia na plyn, tak toto je úplný extrém. Boha, ale je to ťažké, keď ideme dole. Ale to tak zvlášť, ty si musíš len zvyknúť na to. To je strašne agresívne auto, ale... No neviem, akože tá hmotnosť je brutálna. Ja neviem, že som si už neužíval túto jazdu na tieto okresky, ale myslím si, že toto nie je auto na takéto cesty ani zďaleka. Máte, ty si tu šoferoval auto GTR, keď to vieš porovnať, tak to akože je asi jedna kusto. Ja som mal to šťastie a mal som tu zase to najlepšie auto, ktoré je na takéto cesty de facto upečené a to bol extrém, ale trošku v inom slova zmysle, lebo... Toto je úplne, že... To je nezdravé. Priamke extrémna, bezkonkurenčná rýchlosť. Ale v tých zákrutách je to také no, dlhé, no, taký jazvečík natiahnuté. Je to dlhé. Zvukov tiež nie je zlé. Akože nie je to brutálne AMG GTR. Akože vie to tak aj streliť týkoto tých výfukov. Odozva na plyn je brutálna, to je akože niečo neskutočné. $3.19.
No ale na vode. Na vode. 3.19, 6.0 na 100. Na vode, to je pekné. Stále rýchlejšie ako v podstate pred facelift, ktorý to mal za 3.2. Myslím, že oficiálne. Mm-hmm. 3 niečo, no. Toto je proste niečo neuveriteľné. Aké to je rýchle. Ale ukážem vám jednu vec, ktorá je dosť divná na tom aute. Toto je auto, ktoré používa technológiu z F1, má batériu, ktorá sa takmer nedá vybiť, to si ukážeme v teste. A špeciálne chladenie, proste normálne to, čo vidíte v aute, čo vidíte v telke, tak to vlastne sa deje potom, že tí inžinieri, ktorí stvorili raz nejaké chladenie, nejaké batérie, nejaké systémy, to dajú potom aj do tých normálnych aut. Normálnych, lepších normálnych aut. A technológia F1 je aj v tomto aute, a môžeme mi priamo ukázať, kde sa nachádza, v dobrom slova zmysle. Otvoríme si kufor. Maťo, máš tu barle, počúvaj. Je tu tento herb, také quasimodo, ktoré uchováva batériu, je presne nad zadnou nápravou a slúži k dokonalému rozloženiu hmotnosti tejto 2,5 tonovej kravy. Ale bohužiaľ ten herb robí z tohto auta asi menej použiteľné GTčko, pretože má menší kufor, je to auto hlavne na diaľnice. Ja som sa cítil byť taký nervózny jazdiť na týchto úzkých cestách v takto rýchlom aute, v takto veľkom aute. Nie je to také pohodlie ako v SL-ku alebo v GTR-u. Je to brutálna stíhačka a čaro v tej baterky je v tom, že síce vy viete, ja to neotvorím, dobíjať to auto tuto na meste, ale to si myslím, že v živote žiadny majiteľ nebude musieť urobiť, pretože to auto má aj zelené elektrické značky, ale je robené na to čisto, aby tá elektrika poháňala ten performance toho auta. Proste, aby bolo čo najbrutálnejšie, najrychlejšie, a to sa Mercedesu podarilo, pretože táto ťažká krava dá stovku za taký výkon, ako dá Porsche 911 Turbo S a iné supersporty, to má 2,5 tony, čo je dosť, ale je to tak rýchle, že vám to proste vystrihuje. Dekel má to zvuk, je to hybrid novej generácie, ktorý spolieha na to, že používa elektriku. Presne toto je ono. A toto je náš trip zo Slovenska, ktorý dúfam sa ti veľmi páčil. Hoď mi odber, hoď odber Maťovi. Tešíme sa na teba, na našich kanáloch, na Karin. A verím, že oceníš toto video. Čaute, priateľ.